Ak máš hypotéku a chceš ju refinancovať za lepších podmienok, pripravil som si pre teba príklad, aby si vedel, ako to môže vyzerať. Povedzme si, že máme klienta, ktorý má 100 000 hypotéku. Brali ju pred 2 rokmi na 30-ročnú splatnosť s úrokom 4,5% a mal na nej splátku 507 eur. Áno, robím si poznámky, lebo tie čísla, to by som si asi nezapamätal. Treba chceš vedieť ďalšie čísla? Tak ti ich poviem. Dobre, teda počúvaj. Toto bude dlhšie video. Keď si zobral 100 000 hypotéku za 4,5% úrok na 30 rokov a mal si na nej splátku 507 eur, tak úrok z tejto splátky tvoril zhruba 375 eur mesačne a istina 132 eur mesačne. Po 2 rokoch, keď ti zostáva splatiť už len 96 700 eur a hypotéku refinancuješ za úrok 3,5%, tak budeš mať splátku na 28-ročnú splatnosť zostávajúcu 452 eur. Úrok v tejto splátke bude 282 eur a istina 170. Ako môžeš vidieť, nezačínaš splácať od začiatku. Aj keby si to natiahol opäť na 30 rokov. Prečo? Pretože tam pri úroku 3,5% by bola splátka 434 eur mesačne, úrok 282 eur a istina 152 eur. Musím ťa ale upozorniť, že s prenosom úveru je spojené aj nejaký ten náklad. Možno budeš musieť urobiť nový znalecký posudok, na dom stojí zhruba 300 eur, na byt 170 eur. A potom máme tu poplatok za predčasné splatenie. Ak samozrejme neprechádzaš do banky, ktorá ti tento poplatok pokrie. A na ďalšej strane netreba zabúdať aj na kataster. Dneska za kataster platíš 100 eurový poplatok. Čiže ja mojim klientom vždy prepočítam poplatky spojené s prenosom úveru, či sa im to oplatí, ako to vymyslieť, ale v prvom rade odporúčam osloviť svoju súčasnú banku, ona ti bude určite ochotná znížiť úrok a nechať si ťa ako klienta, aby si nemal ďalšie zbytočné poplatky. Ak chceš vedieť viac, napíš slovo úrok do komentu, rád sa s tebou spojím a vyriešime aj tú hypotéku. Pekný deň, ahoj.